Máme za sebou neuveriteľných 43 pracovných týždňov, medzi ktorými boli samozrejme aj nejaké tie pauzičky oddychové. Čo je však dôležité a čo je však podstatné, pred nami je tá pauza najdlhšia a to sú dlho očakávané letné prázdniny. Vážené kolegyne, kolegovia, milí žiaci, každý z vás v školskom roku 2014-2015 prežil v budove našej školy svoj vlastný príbeh, svoje starosti, radosti, stresy a úsmevné chvíle. Pre všetkých sa stala naša škola, či chceme alebo nechceme, súčasťou nášho života. Milí žiaci, 10 mesiacov ste usilovne pracovali pod vedením svojich učiteľov. Učiteľia vás viedli, posmelovali, posúvali vpred a odkrývali vám cestu k poznaniu a duchovnému bohatstvu. Samozrejme, keď som prišiel medzi vás, tak určite aspoň pár slov, aby som vás pozdravil. Vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, vážení nepedagogickí zamestnanci, ja vám v prvom rade chcem poďakovať, že ste tento rok zvládli úspešne, pokiaľ mám informácie, bez veľkých problémov, škola funguje, v škole sa darí aj vašim žiakom. Takže ešte raz všetkým veľká vďaka. A vám, ktorí tento rok ste nemali možno taký veľmi úspešný alebo taký šťastný, tak vám chcem zaželať, aby ten nadchádzajúci rok, budúci rok, sa vám to všetko podarilo opraviť. A tí, ktorí ste boli spokojní, tak samozrejme, aby ste také výsledky dosahovali aj v budúcom roku. Ja musím vám prezradiť, že celoškolským víťazom, a teda žiakom roka 2014-2015 sa stal Miloš Mičík, takže jeden veľký potlesk mu prosím venujete. Srdečne gratulujeme. No a keďže Miloš je deviatak, tak ja vám prezradím o ňom, že odchádza študovať na bilingválne gymnázium do Sučňan. Končí 9-ročné pôsobenie na tejto škole. Takže, milí spolužiaci, milí kolegovia, milí rodičia, dovolte mi, aby som sem medzi nás posledný krát pozvala našich deviatakov. Bianka Krétová, Peter Kršiak, so I took what's mine by tunnel right, took your soul, Kajka Gáborová, into the night, Patrik Bartoš, and maybe over, but only hand, held your hand, shed your dreams and shed your bed. Výborná. Ďakujem, Bova. Adam Barborík, Adrian Meliška, Miki Karáčová, Radoslav Húska, Jozef Mihálik, Dodo Rajnová, Kristián Galbany. Paťo Petrováš. Ďakujem. David Osnáv. Adrian Benčat. Kaja Smola. Samo Chmola. Ivan Guban. Sofia Moravčík. Marko Daniel. Naučiteľka MGR Greta Štefánková a Zuzana Pavlová. Vážená pani riaditeľka, pani zástupkyne, milé pani učiteľky a páni učitelia, milí žiaci a ctení hostia. A je to tu.
koniec ďalšieho školského roka. Pre nás deviatakov to však nie je obyčajný koniec. My sa sem už totiž o 2 mesiace nevrátime. Pamätáte si ešte, ako to začalo? Začalo to v roku 2006, kedy sme prvý raz vstúpili do budovy, ktorú sme dovtedy nepoznali. Prvý stupeň sme všetci viac menej horavo zvládli, aj vďaka milým a obetavým pani učiteľkám triedným, pani učiteľke Gulašovej, Lichárovej a Oslancovej. A keďže učí už na pani učiteľka Gulašová, chceli by sme jej darovať kyticu. Veľa predmetov, viac povinností, nové kolektívy. Boli sme viac odkázaní na seba. Museli sme viac využívať vlastný rozum, ktorý nevždy spolupracoval tak, ako by sme si želali. A aby toho nebolo málo, práve v tomto období nás chytila za vlasy puberta, s ktorou niektorí bojujú do dnešných čias. Pred 10 mesiacmi sme tu stáli na skupení a počúvali sme sa na pár dnešných. Teraz sa na nás odpracovala na tým hoďka, čo je Niektorí sem dobiehali s odretými dušami, niektorí ako štatisti, niektorí ako olympijskí víťazi. Milá pani riaditeľka, milé pani učiteľky a páni učitelia, ale hlavne milé triedne pani učiteľky. Pani učiteľka Janeková, Píšová, Negeňová, Sálová, Vadindierová, Stefanková, takže všetký žiakov 9.A, 9.B, 9.C, 9.D, 9.D. V tejto chvíli už prichádza oficiálne poďakovanie pani riaditeľke, samozrejme pani zástupkyniam. Ja vám naozaj v mene všetkých mojich kolegov a v mene všetkých vašich spolužiakov, aj tých z nižších ročníkov, želám len to najlepšie, aby sa vám stále v živote darilo a aby ste vždy sa mali z čoho tešiť a čo riešiť. Takže všetko dobré. Dovolte mi, aby sme teraz spoločne s vami jedným velikánskym potleskom odprevadili našich deviatakov. Už prichádzajú prví a vy im kývate a kričíte dovidenia. Čaute. Tak, 9. D bola prvá, ako vidíte. Potom nastupuje 9. B. Ale vy musíte kývať, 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 idete. Kričíte, pískate. Posledný krôček k tomu, aby ste mohli začať dvojmesačné prázdniny, a to je, že dostanete svoje vysvedčenia. Takže ja vám prajem takisto krásne slnečné prázdniny, tak ako pán primátor hovorí, keď je slniečko, tak je šťastie, tak sa vyplavujú endorfíny a všetci sa z toho veľmi tešíme. Takže krásne prázdniny, dúfam, že všetci máte len to najlepšie vysvedčenie, aké môžete mať. Myslím, že 2. septembra nastupujeme však. Takže 2. septembra tu opäť sa stretneme, ale dovtedy je to ešte viac ako 60 dní. Takže všetko dobré, krásne prázdniny, pekné dovolenky, užite si to, oddychnite si a dovidenia v septembri. Čo chcem ešte povedať, učí sa s nami Renko, ktorý odchádza na strednú školu a zaželáme mu všetko dobré. Sám Čechnák, okrem vysvedčenia, dostáva pochvalu riaditeľkou školy,
Dovolím teda rušné chvíle, většinou rušné chvíle, ale som rád, že sme to spoločne prežili a dokončili sme spolu 9. ročník, čo je istým spôsobom, myslím si, že je vaša veľká zásluha, takže za triedu môžem to vám dať a sme radi, že ste sa pomohli dokončiť. Thank you.